Samozrejme, že si ťa narcis vybral, pretože si presne taká obeť, akú potrebuje. Musíš pochopiť, že narcis je ako pijavica. On z teba vysáva energiu. On chce niekoho, kto je láskavý, ambiciózny a plný energie. A keď si ťa narcis nájde, prispôsobí sa tvojej energii. Najskôr budeš mať pocit, wow, našla som niekoho, kto je rovnako láskavý, zábavný a plný života ako ja. Lenže on sa neskôr zmení. Najskôr ťa zahrnie lovebombingom a potom ti ukáže svoju pravú tvár. Čiže najlepší spôsob, ako sa pred ním chrániť, je nepodľahnúť tomu prvotnému lovebombingu. Čiže daj tomu čas. Pozoruj, či je naozaj tým, za koho sa vydáva. Stáva sa ti opakovane, že si priťahuješ mužov, ktorí z teba vysávajú život, ktorí chcú z teba to najlepšie, ale na oplatku ti nič nedávajú. Ono to nie je náhoda. Je to podvedomý vzorec, ktorý riadi tvoje vzťahy. A práve kvôli nemu si vyberáš takýchto mužov. Ak ho chceš konečne zmeniť a tým pádom zmeniť aj to, akých mužov si k sebe pripúšťaš, rezervuj si sedenie sebavedomá za jeden deň. Odkaz nájdeš v mojom profile.